Predstavujem vám najmodernejšie drevené okno z firmy Kunaj. Je to okno Minimal. Sú tu zahrnuté požiadavky dizajn, tepelnoizolačné vlastnosti, zvukové vlastnosti a taktiež bezpečnosť. V tomto okne sme dbali hlavne na dizajn. Požiadavka architekta v dnešnej dobe je hranaté minimalistické okno. Toto okno má pohľadovú šírku len 60 mm, ale hrúbku až 132 mm. Z interiéru ho dokážeme prekryť až na tieňovú špáru. Okno Minimal má hrúbku 132 mm. To zaručí, že okno je vhodné do pasívnych a nízkoenergetických domov. Do tejto hrúbky dokážeme dať špeciálne sklá až v hrúbke 60 mm. To znamená, že sklo, ktoré vieme použiť, má perfektne tepelnoizolačné vlastnosti, takisto zvukové a takisto bezpečnostné. Okno Minimal je celodrevené okno. Požiadavky moderného dizajnu a architektov boli, aby z vonkajšej strany bolo hranaté, bezúdržbové, aby sme predĺžili životnosť krásneho dreveného okna. To sme dosiahli tak, že krídlovú časť sme zabudovali do ramu a zachovali sme moderný hranatý dizajn. Ďalšou zaujímavosťou tohto okna je to, že ak ho prekryjeme, dosiahneme bezrámový efekt. Znamená, že bude vidno iba sklo a žiadnu časť dreva. Okno Minimal dokážeme vyrábať celodrevené. To znamená, že dokážeme vyrábať aj bez rámových okapníc. Ak sa o tejto novinke Kunaj Minimal chcete dozvedieť viac, tak buď nás navštívte na stránke kunaj.com alebo v našom showroome na Tatranskej Štrbe.